Ahojte, vítajte pri tomto videjku, to je Karotka v tíme, druhá časť. Oh baby. Zlato, No, mali by sme už ísť spať. jasné. Tak, Zajtra ideme na tú horskú dráhu, ako si mi povedal. vieš, zajtra to zrušili, pretože nie je sneh. Horská dráha. No, Bobová dráha proste. ja viem, ale proste to zrušili, pretože, proste to zrušili. Máš tam ty prsty. Tak dobrú. Aj zajtra aj tak idem do roboty, takže by sme to Ale- nebolo výhodné. V robote je horská dráha, mohol by si ma tam zobrať. No, vieš, ale Aké ale furt? ja ťa tam nechcem proste zobrať, no. No, nemáš rád? Mám, ale proste, ja tam mám takých Jedne spať a zabudni zajtra, že budem s tebou rozprávať. Dobrú. Po hodine. Už nám zaspala. No kde si ja? Prepočuj. Ako hodinu, ako pri to Old Spice. Prepáč, ale vieš... Furt zdroješ hodinu. Ale tá Bela si tu nechcela zaspať. Ja som počula bobová dráha. Tak poď. Na výlete. Ešte. Vidíte červenú. Dobrý deň. Dobrý. No, chcete ísť do hotela? Áno, Na tú presne. dovolenku? No, jedna osoba, viete, stojí 5 ečok. Dobre, ja zaplatím aj za dámu. OK, vaša izba je tu. Poďte sa mnou. Tak poď Sandy. Tak ty chceš mať akú postel, Sandy? Bežovú. Ja zelenú. Tak fajn. Ježiši. Keby dačo, tak som dole. Jasné. Oh, damn. Pozri sa. Ježiši, zlato. Ježiši, to je krásne. Už to je čo? Tak poď, ideme si ľahnuť. Ja si s tým idem vyspať. Tak, dobrú. Čo? No to je jedno. Je to plišiak. Ja viem. Dobrú. Fuj, sme tu, kamo. Presne, natáčaš to? Ja, hej, tu máš ty natáčať to. Radšej poďme. Poďme rýchlo. V jaskyni, kde býva Karotka. No vie. Máš to tu pekné. Veď ty si tu, preď tu príbaš. Ja aj vlastne prepáč. Bože. Chceš, kúpim ti lízatko? Lízatko. No. No, ale mali by sme už ísť spať. Bela tu zajtra ukážeme. Dobre. Čo sa snívalo Bele? Je dneska nádherné ráno. Ahoj, som Karotka, mám pre teba ďalšie hnusné veci. To nie. To nie ty. A tu máš pomstu. Ráno. Snila sa mi divný sen. James? Jack! Počuješ, to Bela už je hore. Áno, tak poď. Ahoj, Karotka, ahoj. James, nevideli ste náhodou? Áno, videli, pozri sa na toto video. Veď mi slúbil, že nikdy. No, my za to nemôžeme. Zase si zatverkujem. Tak poď. On je policajt. Ale odkiaľ to furt zháňate? No z Facebooku. Vy ste policajt. Áno, som policajt. A ako ste sa dozvedeli, kde sú? To vám povedať nesmieme. Musíte Jo. na to prísť sama, pretože proste to je zlé. Proste, dobre. Ja sa vybučím a potom si to s ním ujasním. Dobre, tak ahojte. Prepáč, to je moja vina. Ježiš, prepáč, to je moja vina. Daj si pozor na cestu. Ako sa voláš? Wow. Vypadá to, že ti nenávidí. Vypadá. A prepáč, som ti toto urobila. Čo? No, prepáčte, ja som nechcela. Nie, to je moja vina, pardon, že som vám zachovala. Čo ste bola? Ale počúvala som pesničku od Justina Biebera, sorry. Aha. No počkať vy dvaja. No. Tak to by to byť nemalo. A prečo? Čo?
Proste by to tak nemalo byť. A ty si ho chodiť nebudeš. A prečo? Čo? Tak toto si... Zajtra sa uvidíme na káve, dobre? Tak toto si už dosť prehnal. Ahoj. To poviem všetko Sandy. No a? Že chodíš s ňou a ona nechce, aby si nikým chodil. A mňa to nezaujíma proste. Tak zajtra na káve o 5, dobre? Ahoj. Ja všetko to idem vykecať Sandy. Dostaneš 20 lízatiek, ak to nevykecáš. Dobre. Nech sa páči. Čo si Karotka hovorila v duchu? Tak to vykecam, ale aj dostanem lízetka. Díky. Ešte chceš 100? Dobre, ty si mi dal milión lízatiek, to si dám do mojej skríše. Ako Vicky má skríšu nutel, ale ja budem mať skríšu lízatiek. Dobre. A idem... Ako to bolo u Sandy? Láska, už je ráno, 5 hodín ráno. Čo? Bože, 6-9 hodín ráno. Prepáč, mám nejakú peťku v hlave. Akú peťku? Ty si dostal, keď si bol malý peťku? No áno, stále. To je rozumné. Ja si idem dať trošku masa. Hej, no. Tak Hej, ja... vieš čo? Hej, vieš, čo sa predával ten chlieb a k tomu bola tá paštika, ktorá sa volala Mačko. Áno, to je odporné. Mačko bol odporný, skôr Kupko. No vlastne, hej, tak. Au. Počula som o nejakom Maťkovi a Kupkovi. Chcete si pustiť tú rozprávku? Nie! My sme dospelí. Ale ja ho radosťou pustím. No tak púšťaj. Žili len Maťko a Kupko, aby išli na pár svoje običky. Ježi, vypnite to vy! Nie, Maťko a Kupko. Maťko povedal, idem si vyrobiť svoju vlastnú pašteku. A Kupko povedal, ja si nevyhrám svoju vlastnú pašteku. Ja si urobím pikantnú. Dobre, no Tak. tak. Radšej by ste to mali vypnúť. Áno, presne. Ale nie. To je nadrogovaná rozprávka. A nesmejte sa, tu je retard. Ježiši, tak to vypnem. Počkajte, nevypínajte nás. Hej, ono to žije. Nevypínajte, nevypínajte. Lala. No, ja idem teda... Ježiši, ja som to vypla tak dobrý. Dovi, my potrebujeme niečo vykecať. Maťka a Kupka. Dobre, už padajte. Pokračovanie Na budúce.